Vážený pán predseda, vážená pani štátna tajomnička, vážený pán štátny tajomník, vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, magnificencie, honorability, spektability, vážená akademická obec, ctení hostia. Schádzame sa dnes na pôde našej alma mater pri príležitosti troch významných výročí. 250. výročia Vysokoškolského technického štúdia na Slovensku, 205. výročia Vysokoškolského lesníckeho štúdia na Slovensku a 60. výročia lesníckeho a drevárskeho vysokého školstva vo Zvolene. Pre našu univerzitu sú uvedené výročia veľmi významné. V duchu ich posolstva a na ich počesť sa v priebehu celého roka organizujú rôzne vedecké, odborné a spoločenské podujatia, cieľom ktorých je výmena poznatkov a skúseností a propagácia Technickej univerzity vo Zvolene nie len na Slovensku, ale aj v celoeurópskom vzdelávacom a výskumnom priestore. Oslavy uvedených výročí vrcholia v tomto týždni pod názvom Dni univerzity. Ich súčasťou je aj dnešná akademická slávnosť, spojená s inauguráciou rektora a promóciou čestných doktorov Technickej univerzity vo Zvolene. Už tradične je súčasťou slávnosti aj odovzdanie ceny Technickej univerzity vo Zvolene za lesníctvo, drevárstvo a ekológiu. Vážené slávnostné zhromaždenie, dovoľte mi, aby som v úvode predstavil funkcionárov našej univerzity. Jeho magnificenciu profesora inžiniera Rudolfa Kropila, kandidáta vied, rektora Technickej univerzity vo Zvolene. Profesora inžiniera Milana Sanigu, doktora vied, predsedu Akademického senátu univerzity. Jeho honorábilitu doktora Andreja Jankecha, filozofie doktora, prorektora pre pedagogickú prácu. Jej honorábilitu docentku doktorku Danicu Kačíkovú, filozofie doktorku, prorektorku pre rozvoj. Jeho honorábilitu docenta doktora inžiniera Jaroslava Šálku, prorektora pre vedecko-výskumnú činnosť. Jeho spektábilitu docenta doktora inžiniera Viliama Pichlera, dekana Lesníckej fakulty. Jeho spektábilitu profesora inžiniera Mikuláša Siklienku, filozofie doktora, dekana Drevárskej fakulty. Jeho spektábilitu docenta inžiniera Branka Slobodníka, filozofie doktora, dekana Fakulty ekológie a environmentalistiky. Jeho spektábilitu docenta inžiniera Mariána Kučeru, filozofie doktora, dekana Fakulty environmentálnej a výrobnej techniky. Vážené dámy, vážení páni, je pre nás cťou osobitne privítať na pôde našej univerzity predsedu Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky Jána Jasovského, štátnu tajomničku Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Magdalénu Lacko-Bartošovú, štátneho tajomníka Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky Jána Ilavského, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Lebockého, prezidenta Slovenskej rektorskej konferencie a rektora Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, jeho magnificenciu profesora Libora Vozára. Srdečne vítam predstaviteľov regiónu a mesta Zvolen, primátora mesta Zvolen Miroslava Kusejna, primátora mesta Sliač Daniela Dunčka, prednostu obvodného úradu vo Zvolene Miroslava Náhlika, biskupa západného dištriktu Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania Milana Krivdu,
Na dnešnej akademickej slávnosti bude vykonaná promócia čestných doktorov Technickej univerzity vo Zvolene. Profesora doktora inžiniera Michala Mareka, doktora vied, riaditeľa Centra výskumu globálnej zmeny Akadémie vied Českej republiky a doktora Giovanni Giuseppe Vendramina, riaditeľa Ústavu genetiky rastlín, divízia Florencia, Národného výboru pre vedu Talianska. Srdečne ich medzi nami vítam. Na pôde našej univerzity srdečne vítam ich magnificencie, honorability a spektability, rektorov, prorektorov a dekanov slovenských univerzít a vysokých škôl a ich fakult. Profesora Petra Bielika, rektora Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Profesora Antona Čižmára, rektora Technickej univerzity v Košiciach. Profesorku Tatianu Čorejovú, rektorku Žilinskej univerzity v Žiline. Profesora Ivana Knepa, rektora Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Profesorku Beatu Kosovú, rektorku Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Profesora René Matloviča, rektora Prešovskej univerzity v Prešove. Profesora Karola Mičietu, rektora Univerzity Komenského v Bratislave. Profesora Ladislava Mirošaja, rektora Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Docenta Matúša Oľhu, rektora Akadémie umení v Banskej Bystrici. Profesora Emila Pilipčinca, rektora Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Profesora Roberta Redhamera, rektora Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Profesora Rudolfa Siváka, rektora Ekonomickej univerzity v Bratislave. Docenta Jánoša Tóta, rektora Univerzity Jánoša Šeliho v Komárne. Brigádneho generála docenta Borisa Ďurkecha, rektora Akadémie ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika v Liptovskom Mikuláši. Profesora Karola Poláka, rektora Vysokej školy v Sládkovičove. Docenta Martina Klusa, prorektora Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Docenta Stanislava Filipa, prorektora Vysokej školy ekonómie a manažmentu verejnej správy v Bratislave. Profesora Svetozára Dlholudského, dekana Fakulty zdravotníctva so sídlom v Banskej Bystrici Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave. Profesora Daniela Bíra, dekana Fakulty agrobiológie a potravinových zdrojov Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Profesora Zdenka Tkáča, dekana Technickej fakulty Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Naše pozvanie prijali aj títo predstavitelia zahraničných univerzít a vysokých škôl. Profesor Jiří Balík, rektor Českej zemědělské univerzity v Prahe, Česká republika. Profesor Joan Vasile Abrudan, rektor Transylvánskej univerzity v Brašove, Rumunsko. Profesor Veselin Stamenov Brezin, rektor Lesnickej univerzity v Sofii, Bulharsko. Profesor Jindřich Neruda, prorektor Mendelovej univerzity v Brne, Česká republika. Profesor Péter Takáč, prorektor Západomaďarskej univerzity v Šoproni, Maďarsko. Profesor Stanislav Malek, prorektor Poľnohospodárskej univerzity v Krakove, Poľsko. Docent Petr Horáček,
dekan Lesníckej a drevárskej fakulty Mendelovej univerzity v Brne, Česká republika. Profesor Milan Oršanič, dekan Lesníckej fakulty Univerzity v Záhrebe, Chorvátsko. Profesor Andráš Náhlik, dekan Lesníckej fakulty Západomaďarskej univerzity v Šoproni, Maďarsko. Doktor Levente Deneš, prodekan Drevárskej fakulty Západomaďarskej univerzity v Šoproni, Maďarsko. Doktor Michal Zasada, prodekan Lesníckej fakulty Pôdohospodárskej univerzity vo Varšave, Poľsko. Profesor Mačej Skorupský, Lesnícka fakulta Pôdohospodárskej univerzity v Poznaní, Poľsko. Na pôde našej univerzity srdečne vítam emeritných rektorov Technickej univerzity vo Zvolene, profesora Štefana Šmelka, profesora Milana Marčoka, profesora Mikuláša Šupína a profesora Jána Tučeka. Vítam členov správnej rady univerzity, predstaviteľov podnikov, zástupcov lesníckej, drevárskej, ekologickej a environmentálnej praxe, riaditeľov stredných škôl, členov vedeckých rád univerzity a fakult, všetkých členov akademickej obce a ďalších vzácnych hostí, ktorí prijali naše pozvanie. Vážené dámy, vážení páni, prvým bodom programu dnešnej akademickej slávnosti je inaugurácia nového rektora Technickej univerzity vo Zvolene.